Keď sa už rozhorí, hrozia obrovské škody. Požiare elektroaut sú strašiakom aj pre každého zasahujúceho hasiča. Horia totiž pri vysokej teplote a zaužívané postupy hasenia nefungujú. Takéto zábery zaplavujú sociálne siete aj televízne spravodajstvo po celom svete. Rozvoj elektromobility prináša viaceré nezodpovedané otázky, napríklad hasenie batériových aut. Katastrofické rozmery môže takýto požiar nabrať najmä v podzemných garážach. Stačí pár minút. Potrebujeme sa voči tomu brániť, ale nie tak, aby sme využívali kamerové systémy pasívne, čiže až keď sa niečo stane, ale predikovať to ešte predtým vôbec, než zahorí. A práve preventívnym riešením sú inteligentné termokamery. Ich inštalácia do garáží je pomerne jednoduchá, no aby boli efektívne, podľa predajcu by mali byť napojené buď na strážnu službu, či rovno na hasičov. Čokoľvek v miestnosti je teplejšie ako 52 stupňov Celzia, v tom prípade nám spustí alarm. Tuto môžeme vidieť, že napríklad meria nám lampu, lebo je to najteplejší bod, ktorý aktuálne máme. Tu vidíme, že už nám dalo šálku a vidíme vlastne aktuálnu teplotu toho, čo momentálne meriame. Dokážeme to urobiť až na 20 bodoch samostatne. Včasné hasenie tlejúceho auta, ak ho napríklad kamera zaznamená, ponúka hmlová brána. Funguje asi takto. Takzvaná vodná hmla slúži na to, aby sa z plodiny horenia dostali na zem, aby mali ľahšiu prácu aj hasiči, keď idú hasiť elektroauto. Zabrániť úplnej skaze vedia aj špeciálne hasičské plachty na elektromobily. Táto plachta sa však dá použiť iba v prípade, že auto ešte nie je komplet v plameňoch. Ak teda máme už nejak izolovaný požiar, dostaneme teda auto von na nejakú bezpečnú zónu. To znamená, že buď nejakými pomocou špeciálnych vozíkov, alebo sa používajú rôzne elektrické roboty. Požiarna expertka má rady aj pre developerov, ktorí stavajú podzemné garáže. Základom je odolnosť konštrukcie voči požiaru aspoň na 90 minút. Elektrická požiarna signalizácia, má tam vlastne stabilné hasiace zariadenie, odporúčame vodnú hmlu a potom vlastne ZODT, čiže odvod splodín dymu a horenia. Aby teda kdokoľvek tam pôjde, ten nebezpečný dym a tie toxické látky teda samozrejme idú von, lebo máme sa aj v rámci zásahu viditeľnosti, je ťažko možno tam nejako zasahovať. Otto Váhovský, televízia Markíza.